Prosím vás pekne, idem za pánom Kerim. Kurník. Pán Kerim, nepotrebujete s vysavačom pomôcť? Som počul, že tu luxujete. Poriadok musí byť. Nech sa páči. Vy ma púšťate a vy ani neviete, koho púšťate. Viem, chvíľu rozboril. Čo ti šíbe, Palo? To vieš odkiaľ. Tak toto si myslím, že v tom hlase sa nemýlim. Je to možné toto? Palo, pozdravujem ťa. Ahoj. Čau. Zdravím. Čo si dopozeral? Stranu. Aha, jasné. 549, ale ja sa nájdem. Počkaj, to bolo čo? To v Brailovom písme máš? Hej, alebo... Aha. Ty si chlapec z Liptova? Ty si Lipták? Áno. Som pôvodom zo Svätého Kríža dedinka, čo je odtiaľ to asi zhruba 15 kilometrov. Koľko máš rokov? Ak ti to nevadí, no čo, čo by ti to vadilo, veci chlap? Už 43 rokov. Ty si sa v istý okamih svojho života ale ocitol v Anglicku. Ty si išiel do Anglicka čo, pracovať? Áno. Ako dlho si bol v Anglicku? 7 týždňov. Nejako to nevyšlo. No. Dostávame sa asi k veci, ktorá ti zmenila život úplne. Ty si to nepamätáš? Nie. Ja si už nepamätám ani to, keď ma ešte moja priateľka upozornila, že kde to idem. Tvoja priateľka bola s tebou v aute? Áno. Prežila to? Áno. Aj okrem nej ešte 3 ďalšie dievčatá. Ježišmarja. Nestalo sa ale teda nikomu nie, nič? Nie, mali len nejaké odreniny, ale potom som sa zobudil a... Ty si sa ale nezobudil do svetla. Mm. Ty si sa zobudil do tmy. To bolo také obdobie veľmi tmavé a veľmi som tomu nerozumel. Prečo stále tá tma? Už vtedy som nemal napríklad ľavé oko. Tvári mám aj dosť titánových platničiek, tak pravdepodobne niečo prebilo čelné sklo a narazilo moju hlavu. Prosím ťa, ty hovoríš, že o jedno oko si prišiel úplne už pri nehode. Áno. To je ľavé oko, áno. Kde ty máš vlastne už protézu, hej? Áno, áno. A pravé oko, máš tvoje, ale ty vidíš niečo? Nie, je moje, ale tam je pretrhnutý očný nerv. Ako ty si prijal fakt, keď si zistil, že ty si trvale, nezvratne pripravený o zrak? Ťažko. Čo teraz so životom? Nevedel som, čo otázky typu, že prečo ja, prečo oči, prečo nie iné. Alebo potom, keď už som to tak vstrebával potroške, no čo teraz ja? Čo? Nemôžem sadnúť za volant, za frajerkou na aute, nemôžem sa ísť po bicykle, nemôžem ísť na hríby. No čo môžem? Dni, mesiace utekali, aj dáky rok prešiel a potom sa to tak zlepšilo. A tá frajerka čo? Tá frajerka je, dúfam, že šťastná. Je to určite už manželka, maminka, ale aha. Myslím, že je fajn. To znamená, že rozišli ste sa? Alebo... Asi tak. Ty nemáš svoju rodinu? Nie. Žiješ sám? Áno. Neviem nájsť vrbu putľavú. Jaký je ten svet? No tak... Po tme. Niekto povie, no aký môže mať tento stav výhody. No ale keby som nebol nevidiaci, tak ja zase poznám strašne veľa dobrých ľudí. Som spoznal, ako som nevidiaci. A verím tomu, že veľké percento by som absolútne asi nespoznal. Ja tu vidím na stole brožúrku. Tam je na fotke taký chalan, ktorý vyzerá ako ty. Áno. A je tam napísané, nevidím dôvod, prečo sa vyhýbať športu. No, tak, to je pravda. Prečo to tajiť? Ja som tu vlastne prišiel, teda nielenže za, dobre, no nevidiacim chalanom, ale teda prišiel som za človekom, ktorý sa venuje športu a ktorý beháva. Áno. To tak funguje, že si spojený nejakou tak, gumičkou? Tak, áno. Ty cítiš tlak, teda predpokladám, v nejak... No, na gumičke sme, ale samozrejme komunikujeme, hej. Ty, že máš za sebou už aj nejaké úspechy, ty ma nevidíš, ale... Ale mám pocit, že hladíš tunak po mojej pravej strane. To si podľa hlasu počul, že... No, tak to mám... No, pozerám sa na... Áno, dobre, dobre, hej, pozerám sa ponad tvoju hlavu, dobre ma vidíš, ušami, a pozerám sa na tie medaily. To sú vlastne už... Medaily súvisiace s behom? Áno, áno. Prečo behávaš, Palo? Zo začiatku mi to asi prišlo také najjednoduchšie, alebo
A tak ma to teší, keď zase bežím a posuniem sa o dáke 2, 3, 4, 5 minút a potom zase metu posunieme vyššie a je to super. Stal sa beh pre teba takou v istom zmysle, a teda šport vo všeobecnosti, aj takou drogou života? Určite áno, lebo ja každé ráno sa vyštartujem. Keď nejdem masírovať do domova dôchodcov, tak idem buď na plavárne o 9, alebo idem do fitka ráno o 7 a tak to striedam. Máš metu? Mám, jasne. Ťažká. Na chvíľu som zaváhal včera, že by som sa vzdal tohto cieľa, ale potom si vravím, skúsime ešte. Mám ešte 5 mesiacov, no proste už som registrovaný na Košický maratón. Ty kokos. A vravím cez víkend... Chceš dať maratón? No, ako veľmi pekné je to rozprávať sa o tom, len 30-ka bola s udretými ušami a ešte 12. Ale myslím, 42 kiláčikov, ty chceš dať maratón. Hej. Čo by si potreboval k tomu, aby si ho dosiahol? Musím nabehať. Ja som naozaj vďačný za každého chlapa alebo ženu, ktorý so mnou odbehne. Len ja odbehnu so mnou 10, možno 15 a to je málo. Ja potrebujem 20, potrebujem 25, potrebujem zvýšiť. A toto už není vôbec jednoduché nájsť. Bež sa na takýto, hej? Mám pre teba ponuku. Chcel by som ťa vziať teraz tu do jedného fitka v Liptovskom Mikuláši, kde by si zaabsolvoval jeden test fyzický na to, aby si túto jeseň dal maratón. Fantastické. Pred nami stojí Marek Vojník. Palo, ahoj. Čau, Palo. Čau, Marek, Salus. Ahoj. A Marek je tu preto, lebo on by bol v stave teraz ti urobiť záťažový test, na základe ktorého by ti potom vedel spraviť profesionálny tréningový plán. Starý, som s tebou. Aj keď vieš, že ti je to predplatné. Díky. 20. 10. Ešte, poď. Dobre, vypni si to. Super. My sa teda dohodli, že by sme si teraz dali 6 dní akoby na vyhodnotenie vecí. Uh-huh. A by sme si povedali, či to teda zvládame na jeseň a za kým hlavne tréningovým programom, plánom a v akej záťaži. Uh-huh. Dobre, vidíme sa teda o 6 dní. Malý darček mám pre teba, môžem? Fíha. To už sú také profi maratónky. No tak ďakujem pekne. Počúvaj, rado sa stalo, rád som ťa stretol. No a pokračujeme s Marekom o pár dní, no a možno k tomu pridáme aj nejakých ďalších ľudí, pretože je na čím s niekým začať trénovať. Som si to vyhodnotil, ten testík, keď som spravil tú laktátovú krivku. Áno. Tak vyšlo to, že si pekne aerobne pripravený. Aha. Na tom by sme postavili celý tréningový plán. Aha. A čaká nás vlastne viac mesiacov tvrdého tréningu. Super. Vilo dneska neprišiel, no a nechal nám tu odkaz. V prvom rade ti blahoželám. Že tie tvoje testy a výsledky testov dopadli tak, ako dopadli, a v tejto chvíli je jasné, že môžeš začať naplno trénovať, aby si na jeseň dal maratón. Ale k plnohodnotným tréningom predsa len potrebuješ ešte niečo, respektíve niekoho. Teda sparing partnerov, ktorí budú bežať s tebou. Za tvojim chrbtom je niekoľko ľudí. A budú celé mesiace trénovať s tebou. Ty asi netušíš, ale pre tebou stojí partia tvojich priateľov, kamarátov a bežcov, ktorí sme sa tu stretli pri jedinej príležitosti, a to je vlastne pomôcť ti splniť tvoj sen. A teda natrénovať na ten maratón. Teším sa naozaj. Super. Dochádza mi nejako hlas, ale tak toto som naozaj nečakal. Ďakujem vám. Tak, Pali, ideme na to? Samozrejme. S radosťou. Dobre. Je niečo, čo tak niekde v zadnom mozgu sa aj objavuje, povedzme, z kategórie, že také tie slávne maratóny? Napadol ma hneď maratón, ten Atény maratón. Ty kokso. To znamená najslávnejší maratón sveta, áno, ktorý je na tom mieste, kde on dostal meno. Presne z tohto významu, z tohto pohľadu by som chcel ako tak symbolicky ho odbehnúť.
Známu tvár tu vidím nejakú. Á. Nazdar, Palino. Zdravím, William. Serus, chlape. Ahoj. Nazdar, čau. Ja som si teda dovolil tu spraviť stretnutie. Áno. Z niekoľkých dôvodov. A jeden je ten. Ja ti chcem tie Košice vyhovoriť, starý. Fúha. Tak dám ti oficiálnu ponuku z 7. neba. Pozývam ťa na absolvovanie maratónu maratónov 10. novembra. Pobežíš originál Atenský maratón. Prijal by si túto výzvu? Áno. Ďakujem, naozaj. Chcel by som ti teraz predstaviť človeka, ktorý by rád s tebou ten maratón odbehol. A musím povedať, že i pre neho je to taká istá výzva. Bolo by cťou zabehnúť si ten maratón s tebou môjmu kolegovi z Jojky, Janovi Mečiarovi. Jano je tu vedľa mňa. Ahoj, teší ma. Tak teší ma, ahoj. Janko. Teší ma. Každopádne sa veľmi teším, že takto osobne s Jankom, hej, že no, bude to zaujímavé, no. Ja si myslím, že to dáme. Som optimista v tomto smere, aj keď momentálne sa tak necítim, že by som ten maratón dokázal absolvovať. Ale myslím si, že spoločnými silami to dáme, lebo on bude ťahať mňa a ja budem ťahať jeho. Janko je veľmi dobrý parťák, ako dobre sa mi s ním aj počas behu komunikuje. Fajn, veľmi dobre.